Séria Programujeme s Yetim, podséria Vakata Slovensky pokračuje rýchlosťou svetla. V sérii Vakata Slovensky sa dozviete, ako počítač číta JavaScript. Takže sa dajme rýchlosťou svetla do práce. Čaká nás level v kapitole viacnásobné argumenty. Už nám tam nezostáva veľa cvičení. Pokračujeme cvičením číslo 13, alebo levelom číslo 13. Bol som upozornený, že je to komplikovaný level, že bude na jeho riešenie že budeme na jeho riešenie potrebovať pero a papier. Skúsim to najskôr si to nejako tie medzi výsledky zapamätať. Ak to nepôjde, tak budem to musieť to video nahrať znovu a nejako si vymyslieť, nájsť nejakú plochu, kde budem môcť si tie medzi výsledky zapisovať. Na riadku 1 deklarujem premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Začínam tom funkciou. Začínam premennou. Hodnotou je teda referencia na tú funkciu. Keď deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu, jej telo nás nezaujíma, takže skáčeme až na riadok 5. A tu opakujeme rovnaký postup. Takže vytvárame funkciu, len meníme číslo riadku. Treba dávať pozor 5. Je to dlhý level, tak aby som ho nerobil odznova. Takže vytváram premennú list. No, priraďujem referenciu na túto funkciu. Na riadku 9 opäť vytváram funkciu. Teraz vytváram premennú left, deklarujem premennú left. Hodnotou bude referencia na túto funkciu. No a na riadku 13 začína zábava. Chceme deklarovať premennú x. Musíme však vedieť jej hodnotu. Tú hodnotu dostaneme, keď zavoláme funkciu uzol. Tá funkcia uzol má 3 argumenty. Hodnotu tohto argumentu nevieme. Neviem ani hodnotu tohto argumentu. Jedne 6. Nás potešila, to vieme. Tieto dva argumenty sú rovnocenné, tak začneme tým v tom prípade ľavým argumentom. Lenže ani tento argument nie je taký jednoduchý. Keby sme zavolali teraz túto funkciu, vidíme, že má 3 argumenty, opäť 2 poznáme, tretí nie. Takže musíme začať z úplných vnútorností. Zavoláme túto funkciu, aby sme zistili prvý argument. Túto funkciu, aby sme zistili druhý argument. Deviatku už máme. Potom zavoláme túto funkciu, čím zistíme hodnotu prvého argumentu a potom sa môžeme dať do tohto. Šesku tam máme. No, je tu práce ako na kostole. Tak začneme týmto. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme číslo 13. Tá 13 tu bude často používaná. Keď voláme funkciu, úplne automaticky si vytvoríme frame. Voláme funkciu s argumentom 4. Pozrieme si definíciu. Tam je parameter k, takže vytvárame premennú k. A hodnotou bude hodnota toho argumentu, primitívne číslo 4. Do konzoly vytlačíme list log. Nepoužívame úvodzovky. A dostávame sa na návratový riadok. Ideme vrátiť objekt. Ten objekt nemáme, tak si ho musíme vytvoriť. Takže vytvárame objekt s vlastnosťou k. A hodnotou tej vlastnosti je hodnota premennej k. To je táto 4. Návratová hodnota je pripravená, to znamená, tento frame už nepotrebujeme, ničíme ho a tento objekt ideme vrátiť na riadok 13.
13 vyberáme z zásobníka volaní. Takže tento argument bude tento objekt. Po volaní tejto funkcie dostaneme ako navratovú hodnotu tento objekt. Teraz ideme získať argument, ktorý dostaneme, keď zavoláme túto funkciu. Do zásobníka volaní po druhý krát vkladáme číslo 13, automaticky vytvárame frame, argument 5 a vieme, že ten parameter je k, veď už sme tú funkciu volali, tento raz tam bude primitívna číselná hodnota 5. Do konzoly vytlačíme list, bez úvodzoviek, aj keď je to reťazec, a ideme vrátiť objekt. Takže objekt si vytvoríme. Vlastnosť k a hodnotou bude hodnota premennej k, čo je momentálne 5. Takže vždy vrátime nejaký iný objekt. V prvom prípade to bolo vlastnosť k mala hodnotu 4, teraz má vlastnosť k hodnotu 5. Máme pripravený objekt, ktorý vrátime. Tento frame už nepotrebujeme, tak ho ničíme. A čo s týmto objektom? Chceme ho vrátiť na riadok 13. 13 vyberáme do zásobníka volaní. Takže už vieme, že to hodnotou, ktorú dostaneme po volaní tejto funkcie, bude tento objekt. Po volaní tejto funkcie dostaneme tento objekt a tu máme 9. Tak môžeme teraz konečne zavolať tú funkciu uzol. Už vieme presne hodnoty argumentov. Takže ďalšia 13. Do zásobníka volaní vkladáme 13. Treba dávať pozor. 13. Automaticky vytvárame frame. Voláme node. Tá funkcia node má až 3 parametre, čo budú naše premenné. Prvou premennou bude ľavá časť. Môžeme povedať, že stromu, keď sú tam listy. A hodnotou bude referencia na tento objekt. Takže referencia na tento objekt. Potom tam máme premennú right. Hodnotou bude referencia na tento objekt. A ešte tu máme premennú k. A tam sme posielali 9. Primitívne číslo 9. Tak vyzerá to aspoň pri tomto volaní 4 plus 5, 9. Ľavé listy, ľavá časť stromu, pravá časť stromu a počet listov 9. Môže to tak byť, nemusí. To nie je pri riešení úloh na vakata dôležité. Ide o to pochopiť, ako počítač číta JavaScript. Takže sme sa dostali kde. Zatiaľ sme iba len deklarovali premenné. Môžeme ísť na riadok 2. Do konzoly vytlačíme uzol. Takže log bez úvodzoviek uzol. Dobre. Musíme si pripraviť návratový objekt. S tromi pármi vlastnosť hodnota. Takže vytvor objekt. Prvou vlastnosťou je vlastnosť ľavá časť. Ľavou časťou stromu bude hodnota premennej ľava, čo je referencia na tento objekt. Teraz ideme pridať ďalšiu vlastnosť. Pravá časť stromu. Hodnotou bude referencia na hodnotu vlastnosti, hodnotu premennej pravá, čo je tento objekt. Takže nastav referenciu na tento objekt. A ešte tu máme tretiu vlastnosť, k. A
hodnotou bude hodnota premennej k, čo je 9. Takže strom máme pripravený, môžeme ho vrátiť. To znamená, toto už nepotrebujeme. Ničíme ten frame. A tento objekt chceme vrátiť na riadok 13. 13 vyberáme zo zásobníka volaní. Dobre, tým máme už vybavenú túto časť. Vieme, že tam bude referencia na tento objekt. Teraz ideme volať túto funkciu. Takže ideme volať funkciu, do zásobníka volaní dáme opäť 13. Automaticky si vytvoríme nový frame. Voláme list s argumentom 8. Už vieme, že tu bude premenná k a hodnotou bude číslo 8. Volali sme funkciu list. Do konzoly vytlačíme ten list log leaf bez úvodzoviek. Opakujem to stále, ale tu je možnosť ľahkého omylu, takže leaf. A už si pripravíme návratový objekt. Takže vytvor objekt. Vlastnosť bude k. A hodnotou tej vlastnosti bude hodnota premennej k, čo je 8. Primitívna číselná hodnota 8. Dobre, objekt máme pripravený. Frame splnil svoju úlohu, môžeme ho zničiť. Tento objekt vrátime na riadok 13. 13 vyberáme do zásobníka volaní. Už vieme hodnotu prvého argumentu, vieme hodnotu druhého argumentu. Prvý argument je až toto celé. Vieme hodnotu prvého argumentu, vieme hodnotu druhého argumentu a 6, čiže tretí argument. Takže môžeme volať ešte raz funkciu z riadku 13. Takže do zásobníka volaní si uložíme 13. Automaticky si vytvoríme frame. Ideme opäť do tej funkcie uzol. Očakávame tri parametre. Takže prvou premennou v tom lokálnom frame bude premenná ľavý. Voláme to s tým, čo nám vrátilo volanie tejto funkcie, a to bolo toto. Takže pridáme tam referenciu na tento objekt. Dobre. Druhou premennou bude vpravo. Hodnotou bude referencia na to, čo nám vrátil volanie tejto funkcie, čo je tento objekt. Takže referencia na tento objekt. A ešte tu bude premenná k. To bude obyčajná primitívna číselná hodnota 6. Takže nastav primitívnu 6. Dobre. Parametre a argumenty sú za nami. Môžeme prejsť do tela funkcie. Do konzoly máme vytlačiť not. Takže log bez úvodzoviek uzol. Dobre. Ideme vrátiť tento objekt. Už sme raz podobný objekt vracali. To je tento objekt. Ten raz to bude samozrejme iný objekt. Takže vytvor objekt.
Budú tam mená vlastnosti rovnaké, ale hodnoty uvidíme, či budú tie isté alebo iné. Takže vlastnosť hlavy, musíme si to trochu oddialiť. Skúsime to na 150. Takže kde sme sa dostali k tej vlastnosti hlavy? Takže left. Hodnotou bude hodnota premennej left, čo je referencia na tento objekt. Takže už vidíme, že to bude iné. Teraz vlastnosť pravý. Čo bude referencia na tento objekt. A ešte tu máme, tu sme, vlastnosť K, hodnota tej vlastnosti K bude 6. Dobre, návratový objekt máme pripravený, to znamená, tento frame môžeme zničiť. Dobre, a tento objekt chceme vrátiť na riadok 13. 13 vyberáme do zásobníka volaný a konečne môžeme deklarovať premennú x. Takže premenná x a hodnotou bude referencia na tento objekt. Tak. Ešte tu máme riadok 14. Chceme deklarovať premennú i, ale najskôr musíme zistiť hodnotu tohto argumentu, čo je vlastne volanie funkcie. Ten argument použijeme pri volaní tejto funkcie. Takže začíname týmto. Voláme funkciu, to znamená do zásobníka volaní uložíme tento raz riadok 14. Tam sa chceme vrátiť. Volali sme funkciu, to znamená musíme vytvoriť frame. Argumentu máme x, voláme funkciu left. Tam sme ešte, myslím, že neboli. Neboli, lebo v konzole nie je nič vytlačené. Meno parametra je tiež x, takže tu máme ten náš frame. Takže premenná x, hodnotou bude hodnota tejto premennej x, čo je referencia na tento objekt. Nastav referenciu na tento objekt. Môžeme prejsť do tela funkcie. Zapíšeme si do konzoly, že sme tu. Takže log, obyčajný reťazec bez úvodzoviek. Takže left. A čo vrátime? Vrátime to, čo nájdeme v premennej x. To je tu. Nájdeme tu referenciu na tento objekt a v tom objekte nájdeme vlastnosť left, čo je referencia na tento objekt. Dobre, si to pre istotu skontrolujem, nechcem sa už pomýliť na záver. Takže, kde sme left? Sme v lefte tu. Premenná x. Vlastnosť left, čo je referencia na tento objekt. Zapamätáme si, že je to tento veľký objekt. To sme vrátili. Dobre. Takže máme pripravenú návratovú hodnotu. Môžeme zrušiť tento frame. A tento objekt chceme vrátiť na riadok 14. 14 vyberieme z zásobníka volaní
Opäť sme na riadku 14, už môžeme volať znovu funkciu left s argumentom týmto, s týmto objektom. Takže do zásobníka volaní si vložíme 14. Voláme funkciu, to znamená, musíme si vytvoriť automaticky nový frame. Voláme funkciu left, tá očakáva parameter x, to bude naša premenná. A volaním tejto funkcie sme získali návratovú hodnotu, čo je referencia na tento objekt. Takže nastavíme referenciu na tento objekt. Dobre. Môžeme prejsť dovnútra tej funkcie. Do konzoly opäť vytlačíme ľavý lock a left. Vidíme, ako sa tá konzola líši od zásobníka. Do konzoly sa to píše od vrchu nadol, ale do zásobníka sa to vkladá od spodu nahor. Takže konzolu máme za sebou. Teraz treba zistiť, čo vrátime. Premenná x a referencia na tento objekt. Tu nájdeme vlastnosť left a vlastnosť left nám ukazuje sem. Takže vraciame tento objekt. Už to neopakujem, dúfam, že som to dobre urobil. Tak vieme, čo máme vrátiť. Tak ničíme tento frame. Tento objekt chceme vrátiť na riadok 14. Verím si, že som sa nepomýlil. 14 vyberáme z zásobníka volaní. Môžeme deklarovať premennú i, pretože už vieme, čo bude jej hodnotou. Mala by to byť referencia na tento objekt. Super. Dostávame sa na posledný riadok do konzoly. Chceme vytlačiť hodnotu toho, na čo ukazuje premenná i. I ukazuje na tento objekt. Vlastnosť k, štvorka. Takže lock a číslo 4. Dobre, som rád, že som to dokázal aj bez použitia ceruzky a papiera.